Dobrý deň prajem, vítam vás pri sledovaní tohto videa, ktoré sme pripravili v rámci vzdelávacieho programu Podnikový kontroling a MS Excel. Bližšie informácie na www.excelkurzy.eu. V tomto videu dynamické výpočty a grafy v programe MS Excel časť 2 by som chcel približiť spôsob a techniku tvorby dynamických výpočtov a grafov. Toto video nadväzuje na predchádzajúce video, kedy sme ukázali cieľový stav, do ktorej by sme sa chceli dostať a jednotlivé alternatívy alebo varianty riešenia dynamických výpočtov a grafov. Teraz ideme vyriešiť tú prvú variantu, to najjednoduchšiu. Takže máme tabuľku, kde prichádzajú každý deň alebo v nejakých intervaloch nové dáta a chceme tieto dáta zahrnúť do výpočtov a do grafu. To znamená, že začiatok tej oblasti, ktoré analyzujeme, je nám známy, je daný, je to začiatok, prvá bunka, ale koniec tejto oblasti je dynamicky, stále sa mení a posúva sa. Toto sme hovorili, že sa rovná táto bunka. Toto je začiatok obdobia. Koniec obdobia nevieme, kým nevypočítame počet vyplnených riadkov. Cont if z tohoto stĺpca, ktorý vieme, že je B8 až B1000. Áno. A podmienka bude, keď budú to väčšie ako 0. 11 riadkov sú plných, áno, sedí to. Keď máme tento, tak môžeme zadefinovať nejakú oblasť, tú našu dynamickú oblasť a nazveme nejako. A to je oblasť dynamická, oblasť dátumov a dynamická oblasť údajov. Ideme na dynamickú oblasť dátumov. A to takým spôsobom, že ideme na vzorce, správca, názvov. Takže dáme nové, keďže ideme oblasť dátumov, tak dáme názov, že dátumy dynamického grafu 1. Áno, to znamená tá prvá varianta. Rozsah, to znamená, že kde má byť to platný, tak dáme tento hárok, v ktorom sme. A dáme, že sa rovná offset. Offset sa volá táto funkcia a toto dáme za offset, zatvorka, ten začiatok, ktorý je fixný, daný, potom nechceme od v tomto stĺpci stále budeme, nechceme ani niekoľko stĺpcov vedľa doprava, doľava, alebo niekoľko riadkov do hore alebo dole. Preto dáme 3-krát bodku čiarku a až potom dáme výšku tej oblasti, to znamená, to je začiatok, výška je 11 riadkov zatiaľ. Áno, to znamená, že táto bunka. A stĺpec bude stále ten istý stĺpec. A dáme, že OK. Ďalej dáme ďalšiu oblasť. Toto bolo pre dátumy a teraz bude pre údaje. Údaje, dynamický graf. 1 zasi v tom istom hárku, kde sa nachádzame. A spôsob jeho výpočtu bude offset, zatvorka, začiatok bude tu, 3-krát bodka čiarka a výšku dáme zasi toto a jednotku dáme, že v tom istom stĺpci to chceme mať. Máme dve oblasti, sme pomenovali, zadefinovali, sú obidve tie dynamické oblasti. Keď máme toto, tak už vieme vypočítať aj dátum max, to znamená dátum do koniec tej oblasti. A ten sa rovná max. Z čoho? Nie z tohoto,
ale dáme tam tu názov tej oblasti, ktorú sme zadefinovali. A to klikneme F3, otvorí sa nám tabuľka názvov oblasti a tie sme zadefinovali. Jedna dátum a údaje, tieto dve je prvá a posledná. Keď ideme do dátumu, tak dáme, že je túto oblasť. Max z tejto oblasti nech nám dá. Áno, 16.1. Ďalej ideme vypočítať maximálny kurz. To znamená, max zase nie z týchto, ale z tej oblasti, ktorú sme nazvali zase F3. Tabuľka sa otvorí a teraz už nie dátumy, ale údaje. Z tohoto nám nech dá max. Áno, keď tu sme vypočítali, tu už len sú prenesené, že rovná sa táto bunka, no už sa vyplnila tento stĺpec max. Ďalej min, taký istý spôsob, nedáme toto, ale F3, otvorí sa od tabuľka názvu, vyberieme tú oblasť, ktorú sme definovali. Min aj priemer reč zasi z tejto oblasti údajov. Toto sme vypočítali. Teraz kurz na začiatku obdobia. Aký bol kurz na začiatku obdobia? Začiatok obdobia je fixný. To znamená, že aj ten kurz je fixný, táto bunka sa rovná toto. Ale kurz na konci obdobia, to znamená tento kurz, nie je fixný, toto je dynamický a toto, keď chceme, tak musíme najprv vypočítať číslo riadku tohoto dátumu do. Áno, číslo riadku dátumu do. A to vypočítame tak, že sa rovná meč zatvorka. Čo hľadáme? Tento dátum. Áno, to je dátum do. Posledný dátum analyzovanej oblasti. Áno, kde to hľadáme? Dáme, že tu. Ale do B1000 a dáme 0. Že chceme presnú hodnotu. Áno, vieme, že tento dátum je v tejto tabuľke na riadku 11. A toto sme potrebovali. Teraz, keď vieme, že je to 11. riadok, vieme aj zistiť hodnotu z tohoto stĺpca, aký kurz zodpovedá tomuto dátumu. To znamená, že sa rovná index pole, ano, kde budeme hľadať v tomto stĺpci. Ale nie C8 až C10, ale C až C1000. Ano, to je tá budúca naša tabuľka, ktorá predpokladáme, že takto sa predĺží. Číslo riadku, toto sme potrebovali, kvôli tomu sme vypočítali, že to posledné. A číslo stĺpca je to ten istý, to znamená jednotku. Toto číslo sme našli aj tu. Takže takýmto spôsobom sme vypočítali toto trošku inak, ako by sme boli zvyknutí, ten bežný priamy spôsob, ale je to dynamický výpočet. To znamená, keď dáme mi tam ďalšie dáta, údaje, tak sa zmení tieto čísla. Áno, si všimneme, čo sa zmení. Toto, že konečný dátum, posledný dátum analyzovanej oblasti je už 23., nie 16. Maximum bol 28,41, teraz je 28,50, lebo už vypočíta z tej rozšírenej, predĺženej novej oblasti, nie z tých pôvodných. A takisto priemer, minimum a tak ďalej. Toto je podstata tvorby dynamických výpočtov. To znamená zadefinovať oblasť, nazvať vhodne oblasť
a potom vo vzorcoch dávať na miesto priamých odkazov odkaz na tú zadefinovanú, pomenovanú oblasť. Takže ideme na graf. Nejaký čiarkový graf. Pardon, to musíme úplne na čisto. Graf. V tomto grafe nič zatiaľ nie je, áno, a budeme ho doplňovať. Takže ideme na zdroje údajov a pridať. Prvé dáme, že kurz. Pozor, tu, keby sme chceli ten bežný priamy graf, tak by sme klikli na toto, na tento stĺpec. Ale teraz povieme, že zase na ten oblast dáme F3 a vyberieme údaje, čo sme dali. Áno. Ďalej pridať max, min a tieto už dáme tieto stĺpce, ako máme v tejto tabuľke, áno, až po 1000. Vidíme, že nezobralo to. Toto vždycky, keď klikne sa tam, tak sa to prejaví. Ďalej názov min, takže to bude tento zasi dáme, že do 1000 až a pridať priemer a to je tento tiež do bunky číslo 1000. Toto jedna stránka a tu označovanie vodorovnej osy dáme, že upraviť a dáme tam rozsah. Tiež, ale pozor, už cez F3 a dáme dátumy, čo sme zadefinovali. Áno. Takže graf máme, ale ešte musíme niečo opraviť, niečo nesedí. Niečo nesedí tu. Max opravíme, pozrieme, čo to je v poriadku. Min je do 10 a musí byť tiež do 1000. A priemer je tiež do 10. Znamená, že toto nie. Áno, máme max, priemer, minimum a samotný kurz, ktorý takto prechádza. Odoberieme údaje. Áno, graf je od 2.1.2015, ako je začiatok, a 16.1.2015. 16.1.2015. Keď pridáme ďalšie dáta, tak už dáta máme do 23. aj graf je do 23. Áno. A keď dáme ďalšie, tak do 31.1.2015 máme údaje, aj je graf prispôsobený tak isto. Ďalej, takže čím pridávame údaje do vstupnej tabuľky, a tak sa predĺžuje aj graf, tak aj tie výpočty, ako sme ukázali, sa prispôsobujú. Nevýhodou je, že keď pridáme veľa tých údajov, tak samozrejme graf je hustejší a graf sa stáva neprehľadným. Z tohoto dôvodu potom je ďalšia varianta tohoto dynamického riešenia, kedy chceme posledné niekoľko dní sledovať tento kurz, ale o tom na budúce. Na teraz ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, bolo pre vás hodnotné, môžete lajknúť, budem rád aj námetom, kritikám, ktoré môžete uviesť v komentároch.